V podstate sme v takej zvláštnej dobe, nesmierne zaujímavé informácie, ktoré odzneli včera, tie, ktoré boli dnes prednesené o pyramidách, ukazujú na dve veci. Ukazujú na to, že tá príroda je pre nás obrovskou učiteľkou a že tu už boli civilizácie, ktoré pochopili možnosti, ktoré príroda ponúka. Ale ten druhý message, ktorý je s tým spojený, že mali by sme sa zamyslieť sami nad sebou, nad svojou úlohou v spoločnosti, nad svojim smerovaním, cieľmi, možnosťami a tak ďalej. No a práve toto je jedna z vecí, ktorá bude nesmierne zdôraznená tým ďalším vývojom, ktorý je pred nami. Zoberiem to trošku z inej strany. Dnes sa obrovským hitom diskuzí stáva diskuzia o tzv. Industrii 4.0. Industrii 4.0 je klasická robotická zmena, ktorá znamená, že väčšinu ľudskej práce nahradí robot a tak ďalej. Veľká časť ľudí, a bohužiaľ aj vedcov, si predstavuje, že to bude jednoduchá výmena. Obyčajného robotníka nahradí robot, no a ten robot bude vykonávať všetky práce, ktoré sú namáhavé, nezaujímavé, opakované, v nebezpečnom prostredí a tak ďalej. A všetko ostatné zostane nezmenené. Musím povedať, že takáto bola predstava o robotickej revolúcii, lebo nie je to výsledok dnešných úvah. Prvé prognózy začali v polovičke 80. rokov. Ale musím upozorniť na jednu zásadnú zmenu a rozdielnosť. Táto Industrii 4.0 neznamená len nasadenie robotov, ale znamená približne 10 kľúčových technologických zmien, ktoré menia obraz výroby, spotreby, pozície každého z nás, ako spotrebiteľa, ako výrobcu, ako faktora spoločnosti. Zmenia fungovanie spoločnosti samotnej, jej infraštruktúru, jej zabezpečenie, všetko ostatné. Prosím, uvedome si, aké sú tam hlavné zmeny. Poviem to len skratke. Kognitívne roboty sú roboty, ktoré nielen nahrádzajú človeka, ale ktoré sú schopné komunikovať s človekom a sú schopné sa neustále meniť v rámci pozície, na ktorú sme ich dali. Systémy Big Data dovolujú analyzovať obrovské množstvo informácií a na rozdiel oproti minulosti prvýkrát môžeme predvídať budúcnosť. Predvídať budúcnosť s takmer 100% istotou. Zasiahnuť do tej budúcnosti a sformovať. Tretia oblasť. Nanotechnológie. Určite ste počuli o nanobotoch. Kedysi to bolo science fiction v Star Treku a Voyager a niektorých ďalších science fiction seriáloch. Dneska Nobelovú cenu dostali experti, ktorí vytvorili čerpadlo na molekulárnej úrovni. Predstavte si robota, ktorý opravuje vaše cievy, predstavte si druhého robota, ktorý rieši problém pečenie, ktorý rieši problém cievneho traktu a tak ďalej. A máte pred sebou ďalšiu dimenziu budúcnosti. Ale máte pred sebou aj úplne nové materiály. Našťastie Slovensko je na špici materiálov výskumu. Máte materiály s pamäťou, vy ho pokrčíte, on sa vráti do pôvodného tvaru. Máte kompozitné materiály, máte grafenové materiály, fosforové materiály a podobne. Karosériu auta zdvihnete jednou rukou, je nezničiteľná, je dokonalá, akorát ju zatiaľ nevieme recyklovať. A to znamená, tieto materiály dodajú úplne novú schopnosť uspokojovať naše potreby u bežných výrobkov. Predstavte si stoličku, ktorá je nezničiteľná, môžete s ňou mlátiť a nič, ona zostane taká, jaká je. To znamená, vytvorí sa situácia, v ktorej musím otvorene povedať, že skutočný rozmer zmien je neporovnateľne väčšina ako vlastná robotika. Teraz si predstavte ale ďalšie zmeny, ktoré prebiehajú súbežne s tým. Aditívna výroba. Nie výroba založená na obrovských masových sériách, idete do ulice a 1000 ľudí má rovnaké oblečenie ako vy. Je to výroba zameraná na individualitu. Je to výroba produktov a služieb podľa individuálneho želania zákazníka. Je to niečo, čo znamená, že sa každý odlíšite. Ten výrobok bude robený presne pre vás, podľa vášho želania, podľa vašich možností, finančných a iných. Ale pre toho výrobcu to bude stále výrobok lacný, lebo to urobí dokonalá technológia. A musíte si uvedomiť jednu zásadnú vec. V podstate táto individualizácia produkcie bude prebiehať po všetkých rovinách. Individualizácia zdravotníctva, individualizácia vzdelávania.
To znamená, prvýkrát vytvárame šancu dať prejaviť sa každému v jeho predstavách, možnostiach, cieľoch, smeroch. No a samozrejme na to nadväzujú ďalšie veci. Úložiska dát, cloudové systémy. Na druhej strane treba otvorene povedať, že po prvom nadšení z cloudu, teda z úložisk dát externých mimo vašej firmy, začali prevládať obavy zo zneužívania a dneska sme svedkami najnovšie minimálne rok tendencie vytvárať vlastné úložiská dát vo firme. Ale je tam jedna zaujímavá zvláštnosť. Dokonca sa uvažuje o tom, že by ľudia povinne do databázy firmy ukladali svoje skúsenosti, svoje poznatky, svoje riešenia. Ak kdokoľvek vo firme bude riešiť nejaký problém, má možnosť sa napojiť na tú databázu firmy a využiť tie vaše skúsenosti, možnosti, informácie a tak ďalej. No a samozrejme jedna z ďalších veľmi významných vecí v súvislosti s Industrii 4.0 je celkový prechod na systém zdieľania. Nemusíte to vlastniť, zdieľate to. Požičiate si to a po požičaní, keď splníte, čo potrebujete, vrátite to. Musíte si uvedomiť jedno, že takýto systém zdieľania vás v mnohých prípadoch oslobodí. Na čo sa budete starať o auto, či má STK, či má všetky ostatné veci? Keď si ho požičiate, odveziete sa kam potrebujete, auto vrátite. To znamená, systém zdieľanej ekonomiky sa začína stávať obrovským fenoménom. Ale to nebolo možné bez internetu, bez komunikačných systémov a bez ďalšej dimenzie nových komunikačných sietí. No a jedna z pikošiek, ktorá sa viaže na Industrii 4.0, sú to tie známe 3K a 1H. Komunikatívnosť, kognitívnosť, kreatívnosť, humánnosť. V takomto slova zmysle si, ako keby sme si začali znova uvedomovať, čo je podstatou technológie, čo je podstatou ekonomie. Hrubý domáci produkt, priemerná produktivita, priemerný zisk, krásne grály ekonomov. Ale nemá byť podstatnou funkciou a úlohou ekonomie to, aby zabezpečila pre každého člena spoločnosti plnohodnotný a zmysluplný život? Nemá byť to základnou úlohou technológií? Či vyvíjame technológie pre ne samé, len preto, aby sme sa hrdili, že máme robota, ktorý je úplne dokonalý, ktorý nahradí človeka? Takže vlastne sme prvýkrát v situácii, v ktorej technologická zmena nielen oslobodzuje človeka, ale nastavuje zrkadlo spoločnosti. Nastavuje zrkadlo v tom slova zmysle, či tá spoločnosť je humánna, logická, efektívna, systémová. A či skutočne je odrazom toho, čím sa my sami hrdíme, sme predsa homo sapiens. Homo debilicus sú tí ostatní, to nie je my. A z tohto hľadiska si musíme položiť zásadnú otázku. Industrii 4.0 je naozaj len zmena technologickej platformy, možnosť formovať nové výrobky, nové služby, usporiť väčšinu ľudí vo výrobe, alebo je to zásadný krok ku zmene spoločnosti ako celku. Keď zoberiete diskusie o Industrii 4.0, tak sa sústredujú na dve oblasti. V ktorých oblastiach nasadíme roboty? A druhá, veľmi sporná otázka, koľko percent pracovných miest nahradia roboty? Samozrejme, môžete vidieť v médiách vyjadrenia šéfov pracovných agentúr, nič sa nedieje, ľudia z priemyslu prejdú do služieb, budú opatrovať starých ľudí, budú robiť pomocné práce a potom krásna formulka, budú vo všetkých profesiách vyžadujúcich kontakt s človekom. No, je to krásna taká predstava, len otázka je, či je pravdivá. Potom zoberiete iné štúdie od MIT až po Oxford a tam sa dozviete zaujímavú vec. V priebehu 10 až 15 rokov zmizne 35, 50, 60, 70% všetkých pracovných miest, ktoré sú dnes, ovšem vzniknú bez náhrady. No a samozrejme zoberte americké skúsenosti. Trump vyhral tým, že vráti pracovné miesta späť Američanom, ale zo 6 miliónov pracovných miest, ktoré zanikli v posledných 6 rokoch v Spojených štátoch z dôsledku robotizácie,
bolo 1 200 000 nahradených, ale všetky nové miesta sú miesta na skrátený úväzok, polovičnú mzdu, neplnohodnotné a tak ďalej. Aj keby vznikla sústava nových miest, je nepochybné, že to budú miesta s nižším príjmom. Samozrejme, potom sa otvorili aj diskusie na téma, no keď človeka nebude treba vo výrobe, v službách, v ostatných veciach, čo s ním? Nie náhodou začali experimenty s nepodmeneným príjmom vo Fínsku, vo Švédsku, v Holandsku a tak ďalej. Predstava je jednoduchá. Dnešná spoločnosť je založená na masovej produkcii, masovej výrobe. A samozrejme, aby bola masová spotreba, musí byť masa spotrebiteľov. Masa spotrebiteľov musí mať príjem, čiže robia vo výrobe, vytvárajú to, čo mu hovoríme ekonomický cyklus. Ja nastúpim do roboty, som zamestnancom, vyrobím produkt, dostanem peniaze, za peniaze kúpim výrobok a znova ten výrobok nahradím novým výrobkom a znova vyrábam nový výrobok a znova som zamestnaný a tak ďalej. Ale do tohto vstupujú dve zmeny. Poprvé, vo výrobe ma nikto nepotrebuje a po druhé, ak nemám príjem, nebudem spotrebiteľ. No ak nebudem spotrebiteľ, vypadol som z tohto produkčného cyklu a ekonomika založená na klasickom ekonomickom cykle a masovej spotrebe je mŕtva. No tak vytvorím náhradu. Dám každému nepodmienený príjem. Či robím, alebo nerobím, je jedno. Práca môže byť odmenou dokonca pre tých, ktorí majú pocit, že musia tvoriť. Je to krásna budúcnosť. No a dokonca, pokiaľ sa pýtate, či to je finančne možné, musím upozorniť, že stačí 30% zo sumy, ktorá ročne sa vyprodukuje v šedej a čiernej ekonomike. Od korupcie až po počítačovú kriminalitu. A každý Európan môže dostať 710 € nepodmieneného príjmu každý mesiac. A problém teda, a ešte sme slušní, 70% necháme kradnúť ďalej. Takže vidíte, že sme není nejaký taký výbor verejného blaha. Len je tu jeden obrovský problém. Človek dostane peniaze, ráno sa zobudí, pozrie na budíka, nemusí vstávať. Fantázia. Tak si poleží do obeda. Dá si nejakú kávičku, obed, ide sa prejsť. Super, fantázia. Potom si ide poprechádzať, stretne sa s manželkou, venuje sa deťom, fantázia. Fantázia prvý mesiac. Druhý mesiac. Ale potom vo vás začne hľadať červík pochybností. A to budem robiť do konca života? Furt nič iného? A čo je vlastne zmyslom života? Čo je náplňou života? Mám sa venovať deťom, mám sa venovať sám sebe, mám navštíviť bosnianske pyramídy, aby som obnovil energetický tok vo mojom tele? Čo budem robiť? No a toto je vec totiž veľmi nebezpečná a ošidná. Niekto povie, no dám sa na drogy. Však koniec koncov tie drogy zväčšia môj intelekt a v najhoršom prípade budem čerpať protidrogové opatrenia. Niekto iný si povie, nie drogy, ale vrhnem sa na cestovania selfie. Také odfotenie mňa, ako sedím nosorožcovi na chrbáte, no tak to určite vzbudí moju vážnosť a budem celebrita. Niekto ďalší si povie, no viete čo, však také cestovanie, to je, budem furt cestovať po svete. Môže byť. Ale stále vo vás bude hľadať červík pochybností, je to zmysluplné, naplňa to logicky môj život? Lebo skôr či neskôr, tí starší skôr, tí mladší neskôr, si položíte jednu veľmi nepríjemnú otázku. Čo po mne zostane, až tu nebudem? Čo si budú pamätať tí, ktorí ma poznali? Samozrejme, nebudem rozvíjať ezoterickú myšlienku, že my nezomierame v okamihu, keď sa skončí klinický stav nášho tela, ale zomrieme až vtedy, až nás už nikto nespomenie. Až tí, čo nás poznali, buď zomrú, alebo už sme pre nich nezaujímaví. Najdlhší spôsob nesmrteľnosti. No a tak začne znova diskuzia, čo je a môže byť zmyslom života. No ale vy máte spoločnosť, ktorá je fantastická, pretože splní všetky vaše želania. A bude naozaj tá spoločnosť tou prechádzkou rúžovým hájom, tak ako to popisujú mnohí autori a tvrdia. Problém je v jedinom. V rýchlosti nasadenia nových technológií. Jeden z obrovských problémov totiž je tempo zmien.
Samozrejme, pokiaľ by išlo o zmenu, ktorá sa udeje o 30 až 50 rokov, tak väčšina z vás nad tým mávne prstom, pretože buď bude vo vegetatívnom stave, alebo už bude ako súčasť obnoveného cyklu uhlíka v prírode. V takomto prípade, ale to znamená jedno. Naozaj 30 až 50 rokov. A čo keď kľúčový proces zmien bude trvať 5 rokov, 10 rokov, len. A predstavte si, že potom si zoberiete štúdiu nemeckých industriálnych zväzov, ktoré počítajú, že do roku 2020 v Nemecku v dôsledku Industrii 4.0 zmizne 2,5 milióna pracovných miest. Žiadny 2050, 2070. Problém týchto vecí, o ktorých vám hovorím, a problém tých prúdov, ktoré naplňajú Industrii 4.0, je totiž v jednom. Prebiehajú exponenciálne, v krátkom čase, vzájomne sa umocňujú a dosahujú kumulatívny efekt. To ale znamená, že tá spoločnosť sa bude meniť veľmi rýchle. No a teraz si predstavte takúto spoločnosť. Na základe rozmiestnenia približne 12 000 senzorov v kamióne a na rozmiestnení na 1000 kamionoch viem namodelovať funkčnosť každého agregátu kamiónu. Viem, kedy sa pokazí motor, kedy sa pokazí brzdové obleženie, kedy sa pokazí prevodovka a tak ďalej. Viem budúcnosť. No a predtým, než sa to stane, tak odstavím, náhradím motor, náhradím obloženie, náhradím prevodovku. Kamión nebude nefunkčný. Ušetrím na strate času z titulu nefunkčnosti. Super. Budete mať aplikácie, ktoré budú vo vašom mobile a ktoré vás budú hodnotiť ako šoféra. Kedy brzdíte, kedy zastavujete pred križovatkou, ako radíte, akým spôsobom akcelerujete a tak ďalej. A poisťovňa na základe tejto aplikácie vás rozdelí medzi klientov bezpečných, priemerných, nebezpečných, lebo vdupnete na plyn a za 3 sekundy ste na 100. A potom ste v stĺpe. Takže je to vysoké riziko pre tú poisťovňu. Predstavte si, že vám odporúčime, že budete mať na ruke náramok. Náramok sleduje vaše životné funkcie, hodnotí, či máte vysoký tlak, nízky tlak, okamžite, keď nebudete odpovedať na niečo ako rušne vodič v lokomotíve, ktorý každých 10 minút stlačí tlačítko, že je nažive. A tak sa spustí poplašný systém, zavolajú záchranku, tá vás odvezie do nemocnice, tam vám urobí zbytočný bypass, urobí to robotický chirurg, je to úplne skvelé. A jak by sa vám páčila aj iná skutočnosť? A máte platnú kartu, lebo bohužiaľ, buď ideme na bezhotovostný systém, alebo všetky vaše peniaze a príjmy idú na bankový účet. Takže máte platnú kartu. A vy teraz s tou kartou platíte. Kde platíte, čo platíte, v jakej sume platíte, v jakom čase platíte, v jakom rozložení platíte a tak ďalej. A banka sa vás nespýta a urobí váš psychologický profil a potom vám príde SMS, kde vám oznámia. Vzhľadom na to, že dámy za rohom v Tesku zlacnili norkové kožuchy, máme pre vás individuálny úver šitý na vašu mieru, podľa vašich možností psychologických a finančných. No boli by ste blázon, keby ste ho nevyužili. Okrem toho 3 mesiace neplatíte. No a väčšina ľudí bohužiaľ funguje na princípe stáda, takže sa do toho vyberie a samozrejme muži budú spokojní, pretože zlacnený norkový kožuch má u manželky pokoj minimálne do ďalšieho pol roka. Aj to je obraz budúcej spoločnosti. No a teraz si predstavte, že na základe kombinácie s genetikou a inými vecami vymyslíme pilulku nesmrteľnosti. Je to pilulka, ktorá zastaví skracovanie vašich telomér. No a keďže vaše telomery sa neskracujú pri každej reprodukcii bunky, tak máte pred sebou pilulku večnosti. A problém je len v tom, že zatiaľ to stojí viac, ako keby to vážilo v platine. No ale to nevadí. Však vy si to môžete dovoliť. A vznikne pred vami obraz zajímavo štrukturovanej spoločnosti. Poprvé, príjmová polarizácia vedie k obrovskému prehlbovaniu majetkovej polarizácie vo vnútri spoločnosti. Znamená to, že úzka elita nevie, čo s peniazmi. Väčšina ľudí má príjem buď na úrovni záchovného modelu, alebo žije od výplaty k výplate. To je ten známy prieskum, že 81% Slovákov žije od výplaty k výplate a nič neušetria. Náhle pokazenie pračky, katastrofa. No, môže vás potešiť, ako vždycky je známe, najviac poteší smola druhého. 49% Američanov, keby malo mať jednorázový výdavok $400, tak na to nemá.
Takže vidíte, že aj Veľká Amerika je v rovnakom srabe ako my. Chvála Bohu. No ale to potom znamená, že aj prístup k technológiám bude nepochybne diverzifikovaný. Vám zostane virtuálna dovolenka. Viem si už predstaviť, ako sa rozbehnú kancelárie, ktoré budú ponúkať 3D okuliare a v nich prežijete výstup na Kilimandžáro. Niekto si zvolí iné a pôjde do Holandska v tej červenej uličke, uvidí prechádzku medzi sporo odetými dámami. Iný si povie, že pôjde pozrieť do Josemického parku sekvoje. No tak uvidí virtuálne sekvoje. A tých 10% bohatých bude mať skutočné zážitky. Ak to niekomu pripomína Matrix, tak prosím šťastí. Druhý problém, ktorý bude u spoločnosti, je bohužiaľ horší. My všetci máme predstavu, že sme nepochybne geniálni, len o tom nevieme a neprišlo sa na to. Že sme výnimoční, že sme celebrity, že sme skvelí, že sme dokonali a tak ďalej. Ale oni všetky výskumy etológov ukazujú trošku iný obraz. A prosím, nepodozrievajte ma z toho, že som priateľom eugeniky. 1% je geniálne. 5% rozvinie to, čo tí geniálni vymysleli. 20% to rozvinie do technickej podoby civilizácie. A zvyšok užíva výsledky technického výskumu bez toho, aby im akokoľvek rozumel. A teraz si predstavte, že vám položím otázku, prečo zasvieti svetlo, keď sa šťupne na tom vypínači? Čo vám hovorí supravodivosť? Čo vám hovorí energetický tok elektronov z jedného na druhý pol? Čo vám hovorí o utlmení elektronického smogu niečo? A čo by sme sa s tým zaoberali, však na to sú tu techniky, že? To znamená, ak tá spoločnosť je, nazvime to, mentálne diferencovaná, pravdepodobne bude mať aj odlišný prístup k jednotlivým technickým vychytávkam. Je skvelé, keď vám dieťa povie, na čo by sa to učilo, však si to vygoogli na Google, nájde si to vo Wikipédii. Je geniálne, keď tomu dieťaťu dáme tablet. Menej geniálne je to, že to dieťa prečíta na tablete vetu, ale nechápe zmysel zoradenia slov. Nemá jemnú motoriku, lebo už nepíše rukou, ťuká do klávesnice. A keď sa ho spýtate, aký je rozdiel medzi virtuálnym zabíjaním a skutočným, tak vám povie, že žiadny. Však znova potom oživne a môže znova ísť do ďalšieho levelu hry. A jedna z najzaujímavejších vecí tohto vývoja je vzťah k času. Všimnite si to. Budete mať výrobok, ktorý vám ušetrí hodinu. Budete mať appku, ktorá vám pri prehľadávaní aplikácií ušetrí tretinu času. Budete mať rýchlostnú železnicu, ktorá pôjde 400 km rýchlosťou a ušetrí vám čas pri preprave. Ušetríte čas u doktora, lebo sa objednáte presne na hodinu. Skvelé všetko. Ale ja položím jednu otázku. Čo urobíme s tým časom, ktorý sme takto získali k dispozícii? Použijeme ho zmysluplne, alebo oklepeme susedku, pretože keď ju oklepeme, nám to urobí dobre. Či to urobí aj tej susedke dobre, to neviem, ale my ju oklepeme. A to znamená, musíme si začať klásť otázku, či spoločnosť je logická, zodpovedá duchu homo sapiens a či je ľudská. No a skúste si spraviť takú malú bilančnú súvahu. Na ľavú stranu dajte logické systémy a fungovanie, a na pravú stranu nelogické. Uvediem ukážku. Každý deň vyše 100 000 ľudí vo východnej časti mesta sa zoberie, nasadne na MHD na svoje osobné autá, prevezie sa do západnej časti mesta, kde nastúpi do roboty, medzi tým absolvuje jednu zápchu, trošku im tečú nervy a keď nastúpia do roboty, sú kompletne pripravení zavraždiť kolegu. Po obede proces pokračuje opačným smerom. Je to skvelé, pretože pre HDP objem prepravených osôb je pozitívny fenomén. Väčšinou by bolo ideálne, keby krajina prechádzala pravidelne katastrofami, pretože náhrada a oprava škôd po katastrofe zvýši HDP najvyšším spôsobom. Je to logické? Vy viete, že premena na Slovensku je 991 eur. Dúfam, že každý z vás má.
alebo neplatí priemerná mzda? Je to nejaký virtuálny údaj? A v skutočnosti 36% ľudí má priemernú mzdu 400 eur. Ďalších 30% ľudí má priemernú mzdu 500 eur hrubo. Ďalších zhruba 12% má priemernú mzdu 600 eur. A máte aj pár tisíc ľudí, ktorých priemerná mzda je 12, 15, 20 tisíc eur. No ale v priemere máte štatistické kurča, každý sme zjedli polku kurčaťa. A to pivečko bodne, no kto by jedol tie koláčiky, radšej si dám kurča. Čiže my sme sa dostali do stavu, v ktorom spoločnosť hodnotí veci štatistickým priemerom. Prídete do zdravotníctva a dozviete sa, že liek je architektonicky vytvorený na osobu, ktorá má 178 cm, 68 kg živej váhy, je v strednom veku a na ňo sme pripravili liek. Fantastické. Ale keby ste mali individuálne urobený liek, tak vám stačí 20% liekov, krátka doba choroby, 100% účinnosť. Samozrejme, farmaceutické firmy by zjapali až po plafón, ale stačilo by vám 20% liekov. Na druhej strane ďalšia logika. Kto by sa dneska bavil s hnojom? Samozrejme, český výraz, vanilková vôňa chléba je v minulosti, však máme umelé hnojiva. Poprášim, posypem, vysypem, zadrhnem, zaškrtím. Lenže vďaka tomu sme znížili objem minerálov v potrave na 30% hodnoty pred 100 rokmi. Ale minerály znamenajú výzbroj vašich imunitných buniek. Je skvelé, keď si kúpite jablka, ktoré sú veľké, červené, lesklé. Dúfam, že ich nenatrli naftou, aby sa leskli. Koniec koncov nafta prospieva zdraviu. Ale my sme vyšľachtením takejto potravy znížili stopové prvky na 10% pôvodnej hodnoty. A prečo upozorním na tento rozmer? Po rokoch bojov, hádok a tak ďalej sa v mainstreame vytvorila situácia, v ktorej konečne sa priznáva, že 80% vašich chorôb spôsobuje zloženie vašej stravy. Už chápete, prečo je problém s tými minerálmi a medzi tými stopovými prvkami? Ak 80% znamená zloženie stravy, zároveň musíte vedieť, že by ste mali konzumovať stravu do vzdialenosti 200 km okolo miesta, kde žijete. Tak je nastavený váš biochemický proces. Nie, že si doveziem kapustu z Číny, burské oriešky z Argentíny a potom sa divím, že mám všeličo možné. Predstavte si, že váš organizmus je disponovaný na 120 rokov života. Konečne sa na niečom veci zhodnú. Každé úmrtie predtým je porušením predpokladu prírody. Keď ste chorí, signalizuje vaše telo, že niečo robíte zle. Lekár by sa mal predovšetkým venovať zisteniu príčiny choroby a potom liečeniu klinických dôsledkov. Ak čínska štúdie potvrdzuje, že kľúčovým je zloženie stravy vo väčšine onkologických ochorení, mali by sme sa zamyslieť nad tým, čo konzumujeme. Nič zlom ani biostrava vás nespasí, pretože množstvo stopových prvkov a odpadu sa pohybuje na povrchu planety do výšky medzi 200 a 400 metrami nad povrchom, takže je úplne jedno, či to pestujete permakultúrou alebo ináč. Stejne ten spad vás chytí. A okrem toho je tu veľmi závažná ďalšia vec. Zloženie vody. Viete, že existuje mapa Slovenska, v ktorej máte presne identifikované prevažujúce typy ochorení vzhľadom na charakter a štruktúru vody? Mnohokrát stačí zmeniť charakter vody a máte iný druh chorôb. Ale znova kladiem to ako otázku, či tomu spoločnosť venuje pozornosť, lebo ak áno a je logická a humánna, tak cieľom medicíny má byť predsa predchádzať chorobe a skrátiť dobu pobytu v nemocničnom zariadení, keď vás liečia. Ale nemá to byť systém, že doktor na vás kúkne od dverí a povie, viete čo, vzhľadom na váš bod, ktorý mi preplatí poisťovňa, odporúčam vám antibiotika alebo najlepšia acylpirina, príďte sa ukázať za 10 dní. Ak ste nezomreli, je to moja zásluha, ak ste zomreli, nezvládli ste systém. Čiže vlastne znova kladiem otázku času, logiky spoločnosti
využívania technológií k tomu, čo tá spoločnosť by mala riešiť, a k hľadaniu zmysluplnosti každého z nás. Iný typ zmeny. Robotické autá. Autá bez vodiča. Fantastické. Zoberete plány automobiliek do roku 2030. Polovička produkcie autá bez vodiča. Autonómne vozidla. Brusel teraz vyhlásil, že do 2 rokov vyriešia legislatívne otázky škody, ktorú spôsobí robotický vodič. Fantastické. Ale prosím vás, to nebude náhrada vášho auta robotickým autom. To robotické auto nepoletí 100 za 3 sekundy. Robotické auto má jedinú úlohu. Dopraviť vás z bodu A do bodu B efektívne, ekologicky, bezpečne a maximálnou rýchlosťou. Nie 130. Šialenci, ktorí sa prejadujú po našich cestách 200 a dávajú selfie, nebudú. Ale to znamená, že dnes, ak auto je vašim statusom, symbolom, vyjadrením vašej moci, vašich emócií, to už nebude. To znamená, zmení sa charakter dopravy. Zoberte si plány nových miest, od Novej Káhiry až po, povedzme, San Francisco. Nemáte stopu po individuálnej osobnej doprave v rámci aglomerácie. Máte najímateľné vozidlá, roboticky riadené, máte automatické metro, ale nemáte individuálnu dopravu. Bude naďalej platiť, že mesto je tvorené 2 celkami. Na obvode sú satelitné mestá a v strede je vlastné jadro mestskej aglomerácie. Predtým to bolo tak, že sa bohatí Američania vysťahovali z centra mesta do satelitných miest. Potom zistili, že obrovské dopravné zápchy, ak nemám gutalač so sebou, ma okrádajú o hodiny denne. Tak sa začali sťahovať do centra miest. Ale aby ste zvládli dopravu v centre mesta, tak rozvíjate robotické metro ako v San Francisco alebo v Los Angeles a máte robotické vozidla. To znamená, doprava sa zmení na komplementárnu, v aglomerácii robotické vozidla, medzi aglomeráciami rýchlostné železnice, to je ten projekt rýchlostných železníc Európskej únie, rýchlostných železníc azijských, a na veľké vzdialenosti lietadlá riadené robotickými pilotmi. Ale prosím, je to zmena charakteru dopravy. A pretože nepotrebujete tak obrovskú spotrebu, znamená to zmenšenie objemu dopravy tovarov. Samozrejme, to je v rozpore s HDP, ale odpovedá to na niečo iného, čo poviem na záver. No a teraz si predstavte, že takto štrukturovaná doprava nepotrebuje šoférov, nepotrebuje pomocníkov. Keďže ide o robotické vozidlá, ktoré už neopraví žiadny bežný servis, nemáte servisnú sieť. Vybudovali ste systém dobíjacích staníc, máte elektromobily, je to fantastické. A žiadne emisie. Máte čistý vzduch. Pretože medzi iným zase zistili, že väčšina aglomerácií v Ázii a v Južnej Amerike je zaťažená obrovským množstvom mikrometrických pevných častíc, ktoré sú najbezpečnejšou cestou k rakovine plúc a dýchacieho traktu. Ale neupozornil som vás na jednu závažnú vec. Tým, že sme stratili minerály a stopové prvky, bude platiť záver Asociácie onkológov, že do roku 2030 riziko onkologických ochorení stupne o 80% a ochorenia sa posunú do nízkych vekových kategórií. 20-30 rokov. Znova otázka logiky alebo nelogiky. Teraz si predstavte ďalšiu vec. Energetika. Každý dom má na streche fotogalvanické články. V pivnici má novú kategóriu batérie, ktorá uloží vyrobenú elektrickú energiu. Dom je inteligentný, odplaší zlodia nadávkami. Pred vašim príchodom vám zakúri na toalete, aby ste mali sedátko teplé. Zohreje vám atmosféru v dome. Všetko je to skvelé, robotický vysavač povysáva a jediný škodlivý prvok je tam človek. Najlepšie bolo, keby sa ani nevrátil. Dámy budú šťastné, lebo sa nemusia venovať upratovaniu.
No a občas ešte možno použiť domácia robota na to, aby ponaháňal mužského partnera. Keby bol veľmi lenivý. Čiže vidíte multi-uplatnenie. Od jednoduchého inteligentného domu prejdete k inteligentnému mestu a ste u prvej oblasti zásadných zmien, zvaných komplex SMART, inteligentný. Smart cities, inteligentné mesta. Majú rozmiestnené nie tie senzorické lavičky, na ktoré si sadnete, sú až 4 v Bratislave a tá vám oznámi počasie, ale konečne aj oni tu pochopili, takže máte systém inteligentného verejného osvetlenia, ktoré mapuje hustotu dopravy, rozsah emisí, hybnosť obyvateľstva, dobu, v ktorej je najväčšia doprava a tak ďalej. Máte systém miliónov senzorov po meste, ktoré mapujú všetky dimenzie aglomerácie a vy si optimalizujete počet parkovacích miest, zisk z nich investujete do iného. Urobíte to, čo Brno, ktoré za 2 roky prevádzky SMART ušetrilo 18 miliónov českých korún, ktoré investovali do skvalitnenia MHD. Optimalizujete MHD, optimalizujete štruktúru dopravy v aglomerácii. Fantastické. Ale máte aj ďalší veľký projekt. Európska únia chce realizovať energetickú stratégiu, ktorá znamená v budúcich 15 rokoch rekonštrukciu a zinteligentnenie 18 miliónov budov EÚ, tak, aby obyvatelia ušetrili na energiách, mali inteligentné domy, optimalizovali dopravu, znížili emisie a tak ďalej. Ale vy budete mať aj smart health, inteligentné zdravotníctvo. Máte čidlá, máte systém, kde prídete k doktorovi a nemusíte behať 2 dní po odberoch, nasadí vám čidla a za pol hodiny vám povie, toto je váš stav, toto sú hrozby, toto budete mať riziko o 10 rokov. Predstavte si, že tá medicína rieši prevenčné programy. Ušetrí, pretože 10 eur prevenčného programu ušetrí 1000 eur klinických výdavkov. V podstate nemáte korupciu, nemáte známostnú ekonomiku, obálky netreba vyrábať. Všetko je skvelé. Ale vy máte aj smart education. Nechodíte do školy, na nete si pozriete prednášku, kde je blbý 5-krát, kto je inteligentný 1-krát. Konzultujete cez net, nazýva sa to direct kurz. A dokonca objavíte úsmev histórie. V 80. rokoch Nemci chodili obdivovať naše učňovky, previedli to k sebe. My sme medzi tým učňovky zrušili a dneska obdivujem nemecké duálne vzdelávanie. Až by sa jeden chytal za bruch. Predtým sme mali postgraduálne vzdelávanie, lebo všetci vedia o celoživotnom vzdelávaní. Keďže budete žiť dlho a zdravo, zmeníte za život tak 6-7 krát profesiu a niekto vás musí vzdelávať na tú profesiu. Takže školstvo sa nebude venovať len vzdelávaniu detí a dotykovej tabuli, ale celoživotnému vzdelávaniu. No a tu sme u ďalšej otázky. Je problémom školstva inštitucionálna podoba, financie, platy učiteľov, alebo je hlavným problémom školstva obsah vzdelávania? To, čo učíme naše deti. Prosím, vráťte sa k tým 3 K. Komunikatívnosť, kreatívnosť, kognitívnosť. Učíme toto naše deti? My im vrazíme do ruky tablet a dotykovú tabulu a povieme super. Však si to vygoogliš na Google. Učíme ich chápať reťazenie súvislosti. Stretol som sa s pár mladými šialencami, ktorí navrhli pre deti programovací jazyk a učia deti základnej školy programovať súvislosti. A teraz sa podržte. V kybernetike, genetike, histórii a materiál. Hovorím, ste skvelí, ste geniálni, lebo robíte presne to, čo tie deti budú najviac potrebovať. Zoberete vízy českej spoločnosti a tam u učiteľstva je jedna krásna vec. Najdôležitejšia profesia v Čechách bude učiteľ. On formuje našu budúcnosť cez naše deti a ich výchovu. Je to najdôležitejšie a musí byť ocenený, ale musia byť kladené vysoké nároky na ňu. Musí byť na špici doby. Z hľadiska poznania a poznatkov. A žiadne handrkovanie, či im pridáme 30 eur alebo 50 eur k platu. Aj keď uznám, že rozmýšľať nad 2 alebo 3 pribinákmi je niekedy problém.
To znamená, ak vzdelanie sa stáva formou budúcnosti, musíme tomuto obsahu vzdelávania venovať enormnú pozornosť. A rozhodne nemôžeme povedať, že však uvidíme a príde ten známy Japonec Sato a nejako Sato utrasie Sato. Väčšinou Japonec nepríde a neutrasie sa. Ale tieto technológie smart znamenajú vlastne aj zmenu samotného fungovania, pretože budete mať individualizované služby. Sila firmy bude v komunikácii so zákazníkom a poznaní predstav zákazníka. Zároveň budete mať systémy, ktoré pomocou 3D tlače, materiálov a robotických systémov môžu vyrábať špičkové výrobky aj v malej firme, v malých sériách, pre konkrétneho zákazníka. A kľúčom bude kvalita výroby, včasnosť dodania a flexibilnosť, to je tá aditívnosť výroby, flexibilnosť v konštrukcii dodaného servisu. Už dnes máte spomer, kde už výrobkov 40 až 50% ceny výrobku tvoria služby spojené s výrobkom. V budúcnosti sa odhaduje, že hardware, výrobok sám, bude tvoriť 20%. Všetko ostatné budú služby spojené s výrobkom. Ale vy musíte chápať tú službu a musíte ju vedieť definovať. Čiže nemôžeme použiť tradičné nástroje, aké sa dnes používajú napríklad pri zisťovaní zákazníkov a tak ďalej. Uvediem vám jednu krásnu ukážku z Čiech. Pražský magistrát chcel zistiť hybnosť obyvateľstva v pražskom metre. Ktoré stanice, v jakom čase, s jakým návalom, s prípojmi a tak ďalej. Klasická metóda, 3600 anketárov, 2 mesiace sledujú čiarky, počet ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Vyhodnotia to, magistrát urobí tlačovku, oznámi výsledky hybnosti, ktoré stanice sú najviac zaťažené, kedy. A týždeň na to Otúčko, ten mobilný operátor, spraví tlačovku, na ktorej oznámi. Na základe vysielania smartfónov, lebo vaše smartfóny vysielajú každých 10 sekúnd informáciu o vašej polohe. Na základe pohybu smartfónov sme namodelovali pohyb našich klientov v dopravnom systéme mesta Prahy. Chybovosť je vo výške štatistickej chyby oproti prieskumu magistrátu. Prieskum stál iba 12% z nákladov magistrátu. Fantastické, hneď ďalšie české mesta začali meditovať nad tým, že treba využiť túto obrovskú databázu, ale vznikla morálna otázka. V Čechách sú 3 operátori. Jedine Vodafone povedal, že on si to nedovolí, lebo dôvera klientov v nich a ochranu ich dát je viac ako to, čo zarobia na práci s dátami. Tam vznikla zaujímavá úvaha v 2 rovinách. Prídete do Teska a oni sa vás pýtajú, máte vernostnú kartu? No však samozrejme, že nemáme. Takže čo? Vyplníte malý dotazník, dostanete vernostnú kartu a budete mať zľavu 5%. Super. Zákazník sa vrhne na dotazník, pokiaľ vie čítať, vyplní písmenami, pokiaľ nevyplní krížikmi. Super. A máte predstavu, čo to Tesco s tými vašimi informáciami ďalej robí? Uloží ich na cloudové úložisko dát, alebo s nimi obchoduje? Prieskumy, ktoré ukázali, zistili, že tie firmy s vašimi dátami obchodujú a sú zdrojom približne 20% ich ďalších príjmov. Takže vznikla úvaha, že by vám tá firma mala zaplatiť taký menší obolus za to, že vy ste jej zverili svoje dáta. No a mohol by to byť príspevok k doplneniu vášho nepodmeneného príjmu, ktorý ste dostali cez iný mechanizmus. Je ale iná možnosť. Prejdete na bezhotovostné platby. Švédsky systém. Chcete dať švédskému bezdomovcovi tringel? Nemôžete. Musíte mu to poslať na jeho účet. Fantázia. Všetko je bezhotovostné. Nemáte čiernu ekonomiku, nemáte obálky, nemáte platby v igelitke cash. Fantázia. Keď vás niekto prepadne, tak sa mu zasmiete do tváre a poviete, ha, na môj bankový účet nemáš PIN? Túdle. Perfektne. Ale nezabudnite, že tým ste spustili mechanizmus totálnej kontroly každého z vás. Pretože tým, že viem, čo platíte, kedy platíte, v jakej sume platíte, v ktorom regióne platíte, za aký tovar platíte a tak ďalej, jednak vás mám totálne pod kontrolou a mám naozaj váš psychologický profil. A jednak, keby som vás chcel vymazať,
Spomeňte si na ten americký film Sieť so Sandrou Bullock. Stala sa jediná vec. Vymazali ju z počítačových databáz. Nebola v poistení, nemala účet, neexistoval rodný list, neexistovalo nič. A ja dám príkaz banke, aby zablokovala váš bankový účet. Čo sa s vami stane? Na účte môžete mať 1 000 000, ale váš účet je blokovaný. Takže prosím, vzniká ďalšia rovina otázok, či tá budúca spoločnosť je spoločnosťou totálnej kontroly alebo spoločnosťou totálne empatických systémov voči vám ako obyvateľom tej spoločnosti. No a keďže vieme, že človek je múdry, len ľudia sú blbí, no tak predsa ich nemôžeme nechať, aby robili blbosti. Takže ich budeme kontrolovať. K ich prospechu a voči ochrane, voči teroristom, útočníkom, mimozemšťanom, meteoritom, výbuchom sopiek, pyramidám a všetkému ostatnému. Fantastické. Ale vznikne klasická otázka, kto kontroluje tých, ktorí kontrolujú. No môžete kontrolovať tých, ktorí kontrolujú, ktorých som kontroloval, keď som kontroloval. Je to krásna pyramida. No a takto vzniká iný obraz virtuálne namodelovanej spoločnosti, ale zároveň spoločnosti totálne kontrolovanej technológiami. No a máte pred sebou ďalšiu rovinu. Rozvíjame umelú inteligenciu. Určite ste už počuli o tom, že vyvinuli robotických prekladačov s umelou inteligenciou, ktorí vytvárajú dokonalejšie zlovné svraty, ako vytvárajú prekladatelia. Tvorcovia programov nevedia, ako to vzniklo, ale je to produkt umelej inteligencie. Americká Citibank vyvinula manažera, ktorý je robotickou inteligenciou, ktorý prijíma a prepúšťa pracovníkov. Nemá žiadne výčitky, že vy máte 4 deti a máte hypotéku. Nesplnili ste podmienky, on vás vyhodí. Krásne, úplne geniálne využitie umelej inteligencie. Máte ďalšie formy využitia umelej inteligencie, máte právnu firmu, 80% činnosti právnej firmy tvorí kontrola právnych zmluv, je to veľmi nákladné a zdlavé. A jedna z najväčších amerických právnych firiem si objednala software, ktorý dovolí umelou inteligenciou hodnotiť kontrolu všetkých právnych zmluv. Tá umelá inteligencia spraví za zlomok času to, čo by ináč robili zástupy právnikov. Čiže prvý poznatok. Robotika sa netýka len výroby. Týka sa väčšiny profesí. Druhý poznatok. Nepôjde len o spoluprácu s robotom. Je to náhrada vašej práce. Tretí poznatok. Všetko prebehne v rámci 1 dekády. Máme minimum času. A posledný poznatok. Ak veľmi rýchle väčšina ľudí dostane nepodmenený príjem, alebo budete robiť pre Uber, Airbnb a podobne, bez platenia poistného, odvodov a tak ďalej, skolabuje celý doterajší systém platenia poistného v zdravotnej poisťovni, sociálnej poisťovni, penzijnej poisťovni, nezamestnaneckom poistení a tak ďalej. A to bude znamenať úplnú prestavbu života každého z nás. Samozrejme, potešiteľnou vecou bude, že vďaka úspechu medicíny sa podiel storočných a viac na populácii zvýši z dnešných 0,6% v roku 2035 asi na 8%. Samozrejme nemyslím vegetatívne dožívanie, že ležím na lôžku, som omotaný hadicami a akorát chodia okolo mňa. Myslím v plnom rozkvete života. 70 bude mladší stredný vek. 90 bude za polovičkou života. A storočný nebude mumiou, ale dôkazom úspešnosti našej medicíny. Aj to je možné a pravdepodobne sa to stane. Ale o to viacej sa vráte k otázke, čo bude náplňou života. Lebo čím dlhšie budete žiť, tým viac času máte k dispozícii. No a teraz k tomu prídu ďalšie zaujímavé otázky. Kurňa, čas beží. Takže, Dreimal koncentriert. Prvá otázka. Sme na to pripravení? Lebo to nebude osud v našich vnukov. To sa dotkne väčšiny z nás. 1 dekáda pri dnešnom tempe času je strašne rýchlo. Otázka druhá.
Všetky krajiny na planete prejdú súbežne náraz týmto procesom, alebo niektoré krajiny budú na špici toho procesu, ostatní budú na chvoste toho procesu. Otázka tretia. Uvedomujete si každý z vás, že je sám o sebe univerzum zloženom z miliárd buniek, majúcom obrovské programy reprodukcie vašich orgánov, vašich buniek, vášho imunitného systému, traviaceho systému, energetického systému. Že vaša aura, ktorú posilňuje pyramída, je odrazom harmonie fungovania vášho organizmu. Uvedomujeme si, ako funguje nervový systém. Že váš mozog nespí v noci, aby sa zbavil toxínov. Robí informačný reset. Vyhadzuje informácie, ktoré nepotrebujete. Vaše nervové bunky, synapsie a dendrity není sú len prenosovým systémom, selektujú vaše informácie a zážitky z predchádzajúceho dňa. Lebo medzi tým stlstli vďaka tým informáciám musia zase schudnúť, aby boli funkčné. Že okolo žalúdku a čriev máte obrovské množstvo nervových buniek, väčšie ako v hlave, preto niektorí žijú hlavou a myslia bruchom. Ale na čo to je? Není to kvôli tomu, že toto obrovské centrum okolo žalúdka riadi všetky procesy vo vnútri, a vaša hlava je určená na to, aby ste pochopili, poznali fungovanie okolia. Aj úlohy tých pyramíd. Aby ste pochopili, že vy sami ste dokonalým výtvorom prírody. Geniálny vo svojej podstate, ale nesmierne zložitý. Dokonca sú cynici, ktorí hovoria, že harmónia medzi týmto a týmto zabezpečuje funkčnosť organizmu bez problémov. Posilnenie vášho energetického obalu cez pyramídy je nesmierne dôležité, pretože stúpa počet negatívnych vplyvov z vonkajšieho prostredia. Ale to znamená, že musím pred zmenami spoločnosti musím poznať sám seba. Musím si uvedomiť, že aké je zrkadlo, ktoré sa mi nastavuje. Stačí mi, aby keď ráno prídem do kúpeľne, kúknem do zrkadla, skromne poznamenám, zase som väčší a geniálnejší. Šlak trafí ostatných. Poteší ma, keď uškodím susedovi, takou drobnou dezinformáciou. Tá radosť z toho, jak lieta, jak z nasolený. Je to prejav našej logiky, empatie, inteligencie, geniality a tak ďalej? Alebo je to prejav tých vnútorných besov, ktorých máme v sebe a ktoré vedú k tomu, že človek je kľudne schopný zabíjať z radosti a zábavy? Že človek sa správa úplne iracionálne, takže v mnohých prípadoch je lepšie a lepší pocit máte, keď uškodíte niekomu, ako keď mu pomôžete? A že napriek mnohým diskuziám o genetických kódoch a informáciách, bohužiaľ stále máme mnohokrát pocit, že to zlé je lepšie ako to dobré. A vy máte dneska pred sebou fantastickú šancu. Technológia nám nastavila zrkadlo, povedala nám, aká tá spoločnosť je, ale ukázala nás samých. Zamyslíme sa nad tým obrazom nás samých a zamyslíme sa nad tým, čo v ňom môžeme zmeniť. Klasická otázka u seminárov, ktoré robíme s pani Turničovou na záver trojhodinovej diskusie a prednášok je, no ale čo môžeme ja robiť voči systému? Odpoveď je geniálne jednoduchá. Keď si to povedia všetci, systém vyhrá. Keď si každý z nás sa zamyslí nad sebou samým a povie si, čo môžem a musím zmeniť. A to hlavné, čo chcem zmeniť. Potom prosím, uvedomte si, že všetká obrovská energia a vďaka pánu profesorovi Uvarovovi, vďaka pani Turničovej, mala zmysel. Lebo tá energia z tej pyramídy je barličkou, ktorá vám pomôže v tej zmene. Ale kľúčový krok k tej zmene musíte urobiť vy sami. To rozhodnutie o zmene musí padnúť od vás, nie od tej pyramídy. A v tomto slova zmysle, aby ste sa mohli rozhodnúť, musíte byť informovaní a kompetentní. To je jediný zmysel konferencií, ako je toto. Jediný zmysel aktivít, ktoré robí pán profesor Uvarov, pani Turničová a ďalší. To je jediný zmysel tých, ktorých mainstreamové médiá označujú za konšpirátorov, trolov a tak ďalej.
Pritom norskí trolovia sa nepochybne musia uraziť, lebo to boli bytosti, ktoré boli síce trošku škodolibé, ale fungovali vo vikingskej mytológii. A v podstate oni odpovedajú na to, na čo by mala odpovedať veľká časť vedeckej fronty. A prepáčte teraz rana do vlastných radov, celý život pracujem vo vede. A dnes bohužiaľ u mnohých vedcov, a to je odpoveď aj na to hodnotenie, ktoré ste videli k pyramidám, už dávno nejde o hľadanie pravdy, hľadanie odpovedí na svet okolo nás, ale ide o prebendy, akademické funkcie, projekty, granty, ktoré dostaneme, priestor v médiách, pochvaly, kde z nás pravia celebrity. A není hlavný problém nie v tom, ako postupne odhalujeme pyramídy, pretože vďaka tomu objavujeme vlastnú históriu, ale najväčší problém je v nás samých, pretože bohužiaľ ten mainstream sa správa tak, ako sa správa. A otvorené hlavy, ktoré myslia ináč, musia minimálne polovičku energie, čítanie autorov bosnianských pyramíd, musia venovať na to, aby bojovali s inou hlúposťou. Záverečná poznámka. Keď stavali Burj Al Dubai, najväčší mrakodrap, tak mali problémy so základmi. Dneska tie základy injektážne siahajú do 50-metrovej hĺbky. Hlupáci. Stačilo tam dať ľudskú hlúposť a na to mohli postaviť 2-kilometrový mrakodrap, pretože to je najnezničiteľnejšia substancia v univerze. Niektorí tvrdia, že najrozšírnejšou je čierna hmota. Nie. Hlúposť. To je najvýznamnejší fenomén v prírode. Ale pevne verím, že ak vy ste prišli sem, a boli ste ochotní stráviť hodiny počúvaním a videním, rozhodne nepatríte medzi skupinu, ktorá sa venuje iba tomu, že zabezpečuje reprodukciu živočíšneho uhlíka a rozhodne sa nemusíte obávať, že vás budúca spoločnosť eliminuje ako nepotrebných producentov živočíšneho uhlíka, ktorí zväčšujú objem odpadu produkovaný ľudskou civilizáciou. Ďakujem za pozornosť. Profesor, ďakujem veľmi pekne za seba, pretože v každej vašej prednáške, ale aj v osobných rozhovoroch vždy nájdem nejaký ten stavebný kúsok, tú puclu malú jednu, ktorá sa mi posklada, aby som aj kus betónu, aby som pochopila, ako systém pracuje a dokázala ho využiť pre seba, to, čo mi pozitívne dáva. A na druhej strane, aby som poznala to, kde mi uberá a mohla som sa zariadiť do miery, akej sa dá sama. Veľmi pekne ďakujem za podporu našej konferencie. Vy odchádzate za vašimi ďalšími povinnosťami. Ďakujem za tie chvíle strávené v organizačnom tíme, pretože vy do neho patríte. A veľmi sa teším na ďalšiu prípravu. Viete, ja vám niečo poviem. Asi 3 dni pred konferenciou som povedala, že už nikdy viac. Že čo som chcela vedieť, som si našla. Našla som si barličky, ktoré potrebujem pre svoj život, pre svoju rodinu. Ale opäť, keď už sa to včera odštartovalo, som vedela, že takéto podujatie treba pripraviť. Nemáte informácie sebecky pre seba, ale ich posunúť aj ďalej. Veľmi pekne ďakujem. Pevné zdravie želám a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem pekne a odporúčam vám len 2 veci. Slniečko v duši a držte sa za rite. S tvrdým aj s mäkkým.